Vo svojich 14 rokoch je trojnásobným majstrom Slovenska a na svetovom pohári získal druhé a tretie miesto. Reč je o šikovnom bojovníkovi Igorovi Baničovi. Len 14-ročný bojovník má podľa slov trénera pred sebou nádejnú budúcnosť. Igor jednoznačne dominuje nielen na Slovensku, ale skvelé výkony podáva aj v zahraničí. Za svetovú špičku alebo európsku špičku zaostávame hlavne v pohybovej kultúre a Igor tieto atribúty spĺňa všetky, takže je u neho veľký predpoklad. A tie ďalšie veci, keď vydrží, čo sa týka fyzická pripravenosť, to sa dá, ale tieto technické predpoklady, hlavne pohybové, má veľmi dobré, na veľmi dobré úrovni. Jeho veľmi silná stránka sú hlavne kopy, tie low kicky, tie nízke kopy na stehnách. V kategórii kadeti získal na európskom šampionáte historickú bronzovú medailu pre trnavský kickbox. Celý týždeň sa zápasilo v Maďarsku, majstrovstvá Európy, kde som skončil tretí. Mal som ťažkých súperov a som dominoval vždy ku každému zápase. Do tréningov dáva všetok svoj voľný čas a pripravuje sa naozaj intenzívne. Tréningy mám každý deň. Tú obranu trénujeme, dva dní asi, nejak tak, a pom útoky a také veci. Prvé začneme tú rozcvičku, rozcvičíme sa, povie tréner, aby sme si dali tie chrániče, potom nejaké kombinácie začneme a niekedy aj ľahké sparingy začneme. Igor má za sebou nejeden úspech, no ambície do budúceho roka má vysoké. Som trojnásobný majster Slovenska, na svetovom pohári som bol druhý, aj tretí a ligy som všetky povyhrával. Máme ranking, som 7. na svete z toho celého rebríčku a som rád, ale chcem byť tá jednotka. Ak máte pre nás tipy na športové podujatia, napíšte nám na redakcia@mtt.sk. My sa na vás tešíme opäť na budúce. Dovtedy dovidenia.